Naša kamarátka veverička rada zbiera žalúdie, ktoré si potom ukladá do skríše a vďaka ním vie prežiť celú zimu. Za jeden deň nájde a ukrie presne tri žalude. Koľko žalúďov by sa našej veveričke podarilo nazbierať za 5 dní? Takže keď sa sem pozrieme, každý deň nájde takúto skupinku žalúďov. 1, 2, 3. Takže môžeme si pod to napísať, že tieto tri žalude naša Veverička našla za prvý deň. Tieto tri žalúdie nazbierala druhý deň. Tieto tri žalude nazbierala tretí deň tieto v štvrtý deň no a túto poslednú skupinku troch žalúďov nazbierala piatý deň. Takže každý deň nazbierala rovnaký počet žalúďov. Ak by sme teraz chceli zistiť, koľko týchto žalúďov nazbierala spolu za všetkých 5 dní, mohli by sme ich jednoducho spočítať. Alebo by sme sa na to mohli pozrieť aj takto. Má tu 5 skupín a v každej skupine má 3 žalude. Takže by sme si mohli napísať, že máme 5 skupín po 3 žalude. Takže celkový počet by bol vlastne 5 trojíc. Toto je vlastne to isté ako 5 trojíc. No a 5 trojíc to je vlastne 3 plus 3 plus 3 plus 3, plus 3 a ešte plus 3. Ak by sme to chceli vypočítať, mohli by sme teda počítať po troch. Čiže by to bolo 3, 6, 9, 12, a nakoniec 15, keď počítame po troch. Pretože máme 3, keď pridáme tieto 3, dostaneme 6, keď k tomu pridáme 3, dostaneme 9, keď k 9 pripočítame tieto 3 žalúde, dostaneme 12, no a keď k týmto 12 pripočítame ešte túto poslednú trojku, dostaneme 15. Takto by sme sa teda dopracovali k výsledku, že naša veverička za týchto 5 dní nazbierala 15 žalúďov. A tu prichádzame k základom násobenia v matematike. Je to vlastne to isté, čo sme tu robili, len sme si to nenazvali násobením. Aby sme zistili, koľko žalúďov veverička pozbírala, môžeme použiť matematickú operáciu, ktorá sa volá násobenie. Násobenie nám vlastne hovorí, koľko rovnakých skupín máme a každá táto skupina obsahuje rovnaký počet nejakých prvkov. V našom prípade sme tu mali 5 skupín a v každej skupine sme mali 3 žalúde. Mohli by sme si to zapísať takto. Mali sme 5 skupín, a v každej skupine sme mali 3 žalude. Medzi tieto dve čísla si teraz zapíšeme nové znamienko, ktoré bude znamenať, že tieto dve čísla násobíme. Je to znamienko krát. Čiže takáto bodka medzi dvoma číslami znamená, že tieto dve čísla násobíme. Táto operácia násobenia je vlastne to isté, čo sme robili tu, spočítavali sme po troch. Môžeme teda povedať, že 5 krát 3 sa vlastne rovná 3 plus 3 plus 3 plus 3 a ešte raz plus 3. Takže keď sa povie 5 krát 3, môžeme si to predstaviť ako 5 skupín po troch, alebo ako keď 5 razy spočítame číslo 3, alebo si to môžeme predstaviť aj ako počítanie po troch 5 krát. Takže 5 krát 3 sa rovná 15. Na Khan Academy nájdete množstvo príkladov, na ktorých si túto novú matematickú operáciu môžete precvičiť. Neskôr zistíte, že násobenie je veľmi užitočné nielen v matematike, ale aj v bežnom živote. Preto sa naozaj oplatí naučiť sa násobilku.